Klub slovenských turistov v Bánovciach nad Bebravou usporiadal už 15. ročník obľúbeného cykloturistického podujatia pod názvom Bánovecká parenica. Napriek tomu, že počasie sa snažilo všetkých priaznivcov odradiť, na štartovnú čiaru sa napokon 1. septembra v dopoludnejších hodinách postavilo 91 účastníkov. Cyklistické potulky okolím Bánoviec sú obľúbené vo všetkých vekových kategóriách, od detí až po veteránov na bicykli. Na štart sa tento rok postavil aj poslanec Národnej rady Jaroslav Baška, ktorý sa rovnako rozhodol obzrieť si toto okolie z bicykla. A po krátkom úvodnom príhovore primátora mesta a súčasne aj organizátora sa už začalo len na jediný povel. Pripravíme sa, pozor, štart! Pripravené boli okruhy pre cestné aj horské bicykle rôznej náročnosti. Dve základné kategórie, cestná a horská, z ktorých každá mala viac obťažností. V cieli čakal na každého účastníka diplom a chutné občerstvenie.